Košíc mi ponúkali peniaze, ale nezobral som ich. Titul sa nepredáva, povedal bývalý kapitán Spartaka Trnava Julius Šimon. Napriek tomuto vyjadreniu mu mnohí fanúšikovia doteraz nevedia prísť na meno. Môže za to posledný zápas sezóny 96-97, v ktorej Spartak šokujúco podľahol outsiderovi z Rimavskej Soboty a prišiel o majstrovský titul. Tí, ktorí sa zúčastnili tohto duelu, tvrdia, že to bolo jednoznačne predané. Zápas je zdrojom mnohých príbehov, ba až legend. Obviňovalo sa vedenie Spartaka, jeho hráči, hráči Rimavskej Soboty, ale aj rozhodca. Čo sa vlastne 11. júna 1997 v Rimavskej Sobote stalo? Na to sa pozrieme v dnešnom videu. Vráťme sa ale ešte o rok dozadu, do roku 1996. Na Slovensku zúri mečiarizmu za dva slávne kluby Trnavy a Košíc si uchmatli najväčší papaláši daných oblastí. Rezešovci vlastnili košické VSS, Vladimír Pór si zase zobral Spartak. Ten, ako aj všetky ostatné týmy, štartujú štvrtý ročník najvyššej slovenskej súťaže. V doterajších ročníkoch Billy Andele do boja o titul veľmi neprehovorili, no minuloročné tretie miesto istým spôsobom napovedalo, že Trnava bude patriť k tomu lepšiemu v lige. No a v jej priebehu sa to aj potvrdilo. Mužstvo vedené trénerom Karolom Pecem hralo celú sezónu mimoriadne atraktívny futbal, navyše potvrdený zbieraním bodov, čo znamenalo, že tri kola do konca mali na konte 66 bodov a boli prví v tabuľke. Vyzeralo to, že dlhé 24-ročné čakanie na majstrovskú trofej sa blíži ku koncu a Spartakovci získajú prvý titul v ére samostatnosti Slovenska. Na chrbát im ale dýchali Košice s ambicióznym trénerom Jánom Kozákom, ktoré vtedy strácali 3 body, no červeno-čierni mali stále všetko vo svojich rukách. Predzvesťou katastrofy bol ale následný zápas s Bardejovom, ktorý trnavskí futbalisti úplne odflakli a prehrali 2-1. Na ich šťastie remizovali aj Košice, no rozdiel sa predsa len znížil na 2 body. V ďalšom kole obidva celky vyhrali, takže bolo jasné, že o titule sa rozhodne v záverečnom kole v najvyššej súťaže. Košice so 67 bodmi hrali mestské derby proti Lokomotíve, Trnavu so 69 čakala Rimavská Sobota, ktorá bojovala o záchranu a preto si nič iné ako 3 body v Trnave nikto nepripúšťal. Obidva zápasy sa odohrali 11. júna 1997 s výkopom o 17. Po prvom polčase Trnava vyhrávala 1-0, Košice zase 2-1, takže na konečnej tabuľke sa zatiaľ nič nemenilo. V košickom derby sa výsledok nezmenil, po poslednom hvizde sa však ešte čakalo na výsledok zápasu v Rimavskej Sobote, kde už bolo 1-1, čo by znamenalo, že o titule by sa rozhodlo v dodatočnej baráži. Vyrovnávajúci gól v 57. minúte zápasu z kopačky Sýkoru ale nebol jedinou trnavskou katastrofou. Hráči Spartaka predvádzali výkon nehodný majstra, zahrávali sa so osudom, ktorý vie byť vrtkavý. Na moment to ale vyzeralo, že šťastie sa predsa len uspieva na hráčov Trnavy, pretože v nadstavenom čase hlavný rozhodca Anton Stredák po faule domáceho Dušana Rupeca na Stanislava Hlaváča nariadil pokutový kop. Prípadný gól by znamenal, že Trnava sa vyhne baráži a môžu ihneď oslavovať. No rozprávka sa zmenila na horor. Po konzultácii s čiarovým rozhodcom bol pokutový kop nakoniec odvolaný a z následného zmetku v trnavskej defenzíve strelila gól Rimavská Sobota. Spartakovci dostali ľadovú sprchu, hoci v záverečných sekundách mali ešte 3 sľubné príležitosti, vyrovnať sa im nepodarilo a titul sa začal oslavať v Košiciach. Okamžite po zápase sa začalo špekulovať, či dva vlažné výkony Trnavy v zápasoch s Bardejom a Rimavskou Sobotou nemohli mať dočinenia s podplácaním trnavských hráčov, či rozhodcu, ktorý odvolal penaltu. Tréner Trnavy Karol Pece po zápase povedal, že sa cíti byť podvedený a hneval sa na hlavného arbitra. Vysvetlenie odvolanej penalty zo strany rozhodcov bolo taktiež veľmi zmetočné a dokonca asistent, s ktorým hlavný arbiter Streda konzultoval spornú situáciu, poprel verdikt proti penalte. Ďalší príbeh zase hovorí, že vysoký funkcionár Košíc behal po ihrisku s podozrivým kufríkom, no neskôr tvrdil, že v ňom mali len doklady. Klub po zápase rozviazal zmluvu s trénerom Karolom Pecem a vyradil z kádra Juliusa Šimona, Stanislava Fišana, Petra Čmilanského a Jaroslava Tymka. Všetci menovaní sa voči tomu ohradili, považujú to za krivdu. 10 rokov po zápase ale vtedajší prezident klubu povedal, že práve títo hráči potopili Trnavu. Nebudem ich menovať, ale nikto mi to nevyvráti. Funkcionári s tým nič nemali, uviedol. Naopak vtedajší prezident Rimavskej Soboty Štefan Santo povedal, že Košice motivovali hráčov veľkými finančnými odmenami. Tu ale zrejme nemôžeme hovoriť o korupcii, nakoľko motivovať hráčov k výhre, ktorá by mala byť cieľom v každom zápase, zrejme zakázané nie je. Napriek tomu vidíme, že okolo tohto zápasu sa udialo toľko čudných okolností, že to vyvoláva veľké pochybnosti. Ako keby každý vedel, že ten zápas nebol čistý, nikto ale nevie s určitosťou povedať, kto bol podplatený.
Podľa mňa to bolo ale skôr fatálne zlyhanie trnavského Spartaka ako podplácanie. A tá prehra bola natoľko krutá, že žiadny fanúšik sa proste neuspokojil s vysvetlením, že Trnava to pokazila a mala obrovskú smolu. Na vale veľkého sklamania sa to proste hodilo na podplácanie, čo bola akási náplasť na smutné trnavské srdce. Pravda je skrytá niekde hlboko pod povrchom a zrejme sa ju s určitosťou nikdy nedozvieme. Jedno je však isté, tento zápas bude navždy patriť k najkontroverznejším duelom najvyššej slovenskej súťaže. Tak podobne dramatický záver nás možno čaká aj tento rok, kde si toho titul rozdá Slovan a Dunajská Streda. Do komentáru nám napíš, koho favorizuješ viac. Dnes sme na konci, ja ti ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.